140-ročné video, ktoré vydesilo internet. Predstav si, že otvoríš YouTube a nájdeš video, ktoré má trvať 140 rokov. Nie hodín, nie dní, rokov. Presne to sa začiatkom roka 2026 stalo miliónom ľudí. Video zverejnil kanál Shiny VR. Nemal takmer žiadny obsah. Len čierna obrazovka. Žiaden zvuk. Žiadne vysvetlenie. A názov? Len otáznik. Ale to najzvláštnejšie prišlo až potom. Na náhľade YouTube ukazoval, že video trvá približne 140 rokov. Keď si to však ľudia pustili, čas sa zrazu zmenil na približne 12 hodín. To spustilo obrovské množstvo teórií. Potom si niekto všimol popisok videa. Po preložení z poškodeného arabského textu mal znieť Come meet me at hell. Po slovensky príď sa so mnou stretnúť v pekle. Internet sa okamžite rozdelil. Niektorí si mysleli, že ide o hororovú hru. Iní tvrdili, že je to ARG, teda internetová hádanka. A ďalší boli presvedčení, že ide len o premyslený troll. Dodnes však neexistuje dôkaz, že by video obsahovalo nejakú skrytú správu. Najpravdepodobnejšie vysvetlenie je, že autor využil chybu alebo zvláštnosť v zobrazovaní dĺžky videa, aby upútal pozornosť. A podarilo sa mu to dokonalo. Najvtipnejšie na tom je, že milióny ľudí klikli na čiernu obrazovku. Bez zvuku, bez deja, len preto, že internet miluje záhady. A možno práve to bol plán od začiatku.